Som veľmi rád, že v dnešnej našej relácii môžeme privítať skutočne vzácnych hostí, a to zástupcov kovačického insitného maliarského umenia. Vítam preto po mojej ľavej ruke Jarmilu Čendičovú, kunsthistoričku z Kovačice. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. A známeho insitného kovačického maliara Pavla Cietku. Vítaj, Pavko. Dobrý deň. Tak, aby sme prešli trošku a uviedli našich televíznych divákov do obrazu, tak by sme mohli niečo povedať na úvod o tej histórii maliarstva v Kovačici. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Znamená, keď ide o maliarstvo, ktoré sa začalo v Kovačici a po čom Kovačica bola vlastne významná na všetkých kontinentoch sveta, začalo sa to tak, že v dávnych 1939 roku traja maliari Sokol, Paluška a Bíreš odhalili jeden druhému tú svoju lásku k výtvarnému umeniu. Najmä oni sú boli poľnohospodári a pracovali v cez rok, počas roku na poli. Medzi tým v zimných, dlhých nočných obdobiach nemali čo robiť a keďže chceli maľovať, mali tú záľubu, začali kopírovať známych maliarov. Kopírovali to niekoľko rokov až po vojne, k ním sa potom priklonili aj iní maliari, už teraz doajení insity, ako čo sú Martin Jonáš, Ján Kňazovic. A v 1950 roku v kultúrno-osvetovom spolku Pokrok založili prvú výtvarnú odbočku, kde sa zoskupili 16 maliari, ktorí boli výlučne muži. Ako potom takéto zoskupenie maliarov vlastne prerazilo do sveta? Čo bol taký prvý krok? Ako sa o tej insite kovačickej dozvedeli ľudia mimo Kovačicu? Mimo Kovačice? No najprv to nebola insita. Hovorila som vtedy, iba kopírovali. V 1952 roku pri príležitosti oslávenia 150. výročia príchodu Slovákov na Dolnú zem a oni vlastne usporiadali svoju prvú samostatnú výstavu, aby svojim spoluobčanom ukázali, čo oni vedia, ako vedia maľovať. Na tú výstavu prišiel akademický maliar Stojan Trúmiť, ktorým hovoril, nech nekopirujú, ale nech začnú maľovať to, čo vidia a to, čo cítia svoje okolie. Tí, ktorí verili Stojanovi Trúmiťovi, šli cestou insity, lebo vtedy v krúžku prišlo do rozkolu. Na jednej strane zostali kopisti a na druhej strane začali sa už o rok pozdejšie, 1953 roku, zjavovať prví insitári. Prví insitní umelci boli Martin Jonáš znamená, ktorý namaľoval insitný obraz, a Ján Sokol. A tak sa to začalo. Od toho 1952 roku, keď usporiadali ten prvý kovačický október, tá manifestácia, to podujatie výtvarné, až do dnešných rokov, každý rok v Galérii insitného umenia sa usporiadúva, znamená, od vtedy až po dnes, mali sme ich 61, tak znamená tých kovačických októbrov, začali vychádzať do sveta, začali do Kovačice prichádzať iní ľudia a obdivovať to umelci, kritikovia a tak ďalej, a obdivovať, čo to vlastne naši umelci robia. Robia to ozajstne so srdcom, robia to z duše a robia to s veľkou záľubou k umeniu. Čiže takto išla Kovačica do sveta, dá sa povedať. Na ten spôsob sa začalo a potom každým rokom sa pokračovalo všetko. Pribúdali ďalší známi maliari, ktorí vstúpili ako osobnosti do histórie toho kovačického maliarstva. Môžeme ešte spomenúť napríklad, ktoré sú to známi maliari? Známe mená z tej histórie. No tak doajenia, najznámejší maliari insity u nás sú Zuzana Chalupová, maliarka, ktorá začala maľovať v 60 rokoch a ktorá maľovala výlučne deti. Naďalej Martin Jonáš, jeden z najlepších maliarov, insitných maliarov vôbec vo svete. Potom tu je Ján Kňazovic, Ondrej Veňarský, Ján Veňarský. Je to tá stará pleáda, ktorá začala maľovať v tých povojnových rokoch. V 60 rokoch týmto mužom sa s týmito mužmi začínajú maľovať aj ženy.
Sú to ženy, ako čo som povedala, Zuzana Chalupová, Alžbeta Čížiková, ináč najstaršia žena maliarka v starej Jugoslávii. Prvá znamená žena maliarka a inesitárka. Naďalej je tu Eva Husáriková, potom už mladšia generácia, ktorá začala maľovať v 70. rokoch. Ako čo sú Pavel Cicka, ktorý je dnes tu nás s námi, Pavel Hajko, Jan Glózik. A to, čo som nepovedala, a dôležité je, že teraz v Kovačici a členmi galérie v Kovačici nie sú iba Kovačičania, ale sú to i umelci z Padiny, to je tiež slovenská dedina, nedaleko Kovačice. A umelci napríklad z Pánčeva, Zaradáču, znamená aj z iných osad. Skôr boli to výlučne Slováci, teraz nie sú členovia galérie iba Slováci, ale máme tu aj Srbov, aj Maďarov. Pálko, dobre sa to počúva, nie? Keď kunsthistorička povie, že patríš do tej mladšej generácie. Hej. Takže povedz voľačo o sebe, kedy si ty začal? Ja som začal veľmi, veľmi dávno. No ale beriem za nejakú už zrejšiu dobu maliarstva, ten 78. rok, kde som sa, možno tak ako dneska sa pamätám, že som bol pozvaný na výstavu a trebalo vytvoriť zo pár obrazov. No to mi tedy trvalo aj 6 mesiací, hádam, kým som sa ja na to nachystal. Tu bol so mňou aj Glózik, isto, na tej výstave. Takže my sme spolupracovali a čo, ako toto, ako to, a že by to bolo dobré, a že by sme sa tam nezahambili pred ostatnými maliari. Ale to všetko boli takí nádejní, noví maliari. Tak ako dnes to pamätám, že veľmi som sa chystal na tú prvú výstavu. Aj odtedy si beriem ako začiatok mojej tvorby. Čiže máš 35 rokov? Áno, ak dobre počítam. 35 rokov tvorby je tohto roku. Pamätáš si na prvý obrázok? Čo to bolo? Joj, nie. Myslím taký, že vystavený, čo bol, nie? Čo si si len doma pri seba. No, na tejto výstave som mal dva také obrazy. Voda tu bola nejaký mesiac nad vodou, a čo ja viem, tak ako v hmle si ho pántim, ale vieš ako, no to nemôže sa zapamätať, to je kopa obrazov, ktorá prejde cez nás. A potom zasa ja mám rád aj cudzie obrazy pozerať. Takže všetko to si nestačí človek. Mám možno 90% obrazov odfotených, ktoré som namaľoval. Takže... Čiže hovorím si, že rád pozeráš aj cudzie obrazy, človek sa stále učí. Mal si ty v tých začiatkoch medzi tými, ktoré spomínala pani kunsthistorička, aj nejaký vzor, že toto, spomínal si Glózika, že bol pri tebe? Mal som jedným, najviac, čo som komunikoval na začiatku, bol Pilch. Pilch Andrej, on robil tých rybárov. Ja som vtedy bol v takom období, ako aj on. On mal také hnedé farby a s týma farbami som aj ja maľoval svoje prvé obrazy. Takže tu sme sa našli, aj možno, že sme našli nejakú spoločnú reč. Kamarátili sme sa. Vždycky, keď Ondrej prišiel na výstavu do Kovačici, tak sme ja a Cicka, novinár, istotne ste počuli za neho, sme tak pospolu boli po kope, a už keď sa skončila výstava, tak sme odišli do krčmy a tam sme potom debatovali o maliarstve, o novinárstve a o všelijakých rôznych veciach. Takže Ondrej mi zaštepil možno aj tú lásku k tej vode, a po dlhých rokoch, aj Ondrej bol už zomrel, sa zjavili tí rybári u mňa na obrázku. Na to som sa chcel opýtať, lebo ja teba ako maliara naozaj si pamätám z prvé obrázky ako rybár pri vode. Na pozadí vždy musela byť Kovačica s dominantným kostolom. No, to je na každom obraze. Na každom Takže obraze. Mal si také obdobie, dá sa povedať, týchto rybárov, a potom čo nasledovalo ďalej? No, po rybároch nasledovalo to, že som začal meniť farby, a bolo tu jedné obdobie, keď som sa zaoberal koníkami. Koníkami, a to bol jeden skutočný príbeh, ktorý som už mockrát zopakoval. Starý otec predal konia, ktorého sme mali v domácnosti možno nejakých 20 rokov.
Predal ho, ja som mal rád toho konia, tak so starým otcom som nehovoril možno aj mesiac. Sme sa boli trochu pohádali a toho konia som znázorňoval na svojich obrazách. Tak to ma bavilo jeden čas a čo bolo zaujímavé, aj teraz je ešte to, že tie kone, ktoré u mňa sa namaľované, sú taky ako vyčiarané reliefom a vidíme ich kosti, muskulatúru, svaly a tak povedať aj vnútornosť samého konia. Na jedno z našich predchádzajúcich stretnutí si spomínam z Trnčianskych Teplíc. Tam ste ešte ako známa kovačická trojka, Cicka, Hajko, Marci. Áno. No teda Markov, áno. Hajko a Cicka, Marci, pretože Martin sa volal Marci, áno, mám také ako priezvisko, že ste malovali obraz traja, jedno veľké plátno. Aký osud stihol tento obraz? No, tento obraz má veľmi pekný osud, nachádza sa v Literárnom múzeu v Martine. Bol vykladaný na pár tých výstavách, žiaľ Bohu, možno mohol byť aj na viac výstavu vyložený. Medzi tým nechceli sme ho prezentovať skrze toho, že bol veľkých rozmerov. A trebalo ten obraz vždycky, keď sa stiahoval z jednej výstavy na druhú, buď zabezpečiť nejaké väčšie premávkové vozidlo, ktoré by to mohlo preniesť, alebo sme museli ten obraz strhnúť dolu z rámu, zrolovať ho a vždycky na výstave znovu španovať plátno. Takže sme na jedno troch alebo štyroch výstavách ho pokázali a potom posledný krát bol vyložený v Literárnom múzeu, kde aj dnes je vyložený a kde stojí tam. No a v tomto Literárnom múzeu ste teraz otvorili aj výstavu tvojej tvorby. Je to nejaký návrat k tým 35 rokom alebo je to novšia tvorba? Je to tu niečo, ale to je veľmi, veľmi málo tých starších obrazov. Mám najstarší obraz tu z 2005 roku. Kým najväčšiu čiastku zaberá tvorba 2012 a 2011 rok, ktorý som tak troštičku sebický bol, že som ukrýval doma obrazy v ateliéri, lebo som sa bál, že nestihnem vytvoriť toľko diel, že by som sa v pravom svetle prezentoval tu na území Slovenska. No, tá výstava je v Literárnom múzeu Martine a trvá do... Trvá do 27., kedy končí a už potom ide na druhé miesto. A kde budeš mať ďalšie výstavy na Slovensku? Ďalšia výstava je naplánovaná za 3. mája, to by mala byť otvorená na Myjave. Tam bude trvať do 17. mája, potom máme ďalšiu výstavu v Bratislave na Palvyho paláci. To je jún mesiac, ešte presné termíny za jún neviem, kedy budeme vykladať. A potom máme november mesiac, Rimavská sobota, to je Malohonské múzeum. Tam bude asi že v novembri, okolo 15. novembra, december a počiatok januára do 15. januára. Aj s tým asi že skončím. No, včera mi prišiel jeden chlapec, s ktorým spolupracujem dosť z Nitry, a zase mi dal nejaký návrh za jednu ďalšiu výstavu, no tak možno, že sa stane, že po júne, keď sa skončí výstava v Bratislave, že výstava sa posunie niekde inde. A mám zase niečo, komunikujem s Českom, že ešte možno aj do Česka odíde táto výstava, už keď je tu na území Slovenska, tak rád by som bol, že by ju aj v Česku videli. Ešte veľmi stručne, bývaš často na Slovensku a už dlhšie roky viem, teda o tom spolupracuješ s Detvianskou umeleckou kolóniou. Áno. Čo ti to prináša? Prináša mi moc toho. Ja som tam, tak povedať, od založenia tej Detvianskej umeleckej kolónii s Milanom Malčikom, ktorý je jeden z vedúcich tej kolónie, som sa zoznámil niekde na Detve pred 25. alebo aj 30. rokmi, keď som tu dochádzal ako so folklórnym súborom, spieval som mužskej speváckej skupine. Tak sme sa zoznámili a po dlhých rokoch Milan ma navolal telefónom, že či som ja tam aj tam. No ja som. Že či si pamätám na ňo. No už
koľko som si pamätal, ale sme začali sa rozprávať o nejakom plenéri, že by dobre bolo, že by z Kovačici prišiel niekto, že či by som bol ochotný prísť. No tak som navrhol Martina a potom aj Pavela Hajku, kolegov, s ktorými sme spolupracovali. A v tom prvom odchode na Slovensku, na Detvianskú umeleckú kolóniu, Martin nešiel, išli sme len my dvaja. Aj to sa rozbehlo, aj už 10-12 rokov, lebo koľko pracuje, sme tu prítomní každý rok. Takže na tom Slovensku sa nachádzaš často, prebyl roka. Ak náhodou budeš maľovať s Detvianskou umeleckou kolóniou tohto roku, daj o sebe vedieť, budem veľmi rád. Som rád, že ste prijali pozvanie do štúdia obidvaja, že sme sa mohli trošku na túto tému porozprávať. A keď budete najbližšie tu v okolí, tak zase sa budeme tešiť. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem.